Televízia Markíza predstavila verejnosti digitálne dvojča svojho známeho moderátora Viktora Vínceho. Zatiaľ nie je známe, či to mal byť pohľad do budúcnosti televíznych novín alebo len nevinný žart na účet kolegu. V každom prípade vyvolal celý rad otázok nielen o moderovaní spravodajstva našej najsledovanejšej televízie, ale aj o budúcnosti žurnalistiky a najmä redaktorov či moderátorov. Nahradia nás naše vlastné, väčšine mladé a usmiaté virtuálne kópie? Kde je hranica, za ktorú už umelú inteligenciu nepustíme? Opýtam sa Martina Spana. Verejný ochranca práv Robert Dobrovodský je presvedčený, že Jaroslav Naď porušil ústavu. Bývalý minister obrany sa deliktu dopustil tým, že zatajil právnu analýzu k darovaniu našich migov Ukrajine. V darovaní samotnom policia nenašla problém. Otvorí stanovisko ombudsmana opäť aj túto tému. Opýtam sa experta na ústavné právo, Vincenta Bujňáka. Vítajte pri sledovaní témy dňa na teatri. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu televízie TA3 môžem privítať Martina Spana. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer vám a aj televíznym divákom. Ste expertom na umelú inteligenciu a zároveň počítačovým vedcom. Mnohých ste pobavili, no ale viacerých, možno najmä spravodajských moderátorov, skôr vydesili, keď ste vytvorili veľmi autentickú podobu Viktora Vinceho. Poďme sa na to pozrieť, pripomeňme si to. Ja nie som Viktor Vince, ale jeho virtuálny avatar, ktorého vytvoril informatik Martin Spano. Martin Spano? Neviem, kto to je. Neviem, čo robí Martin Spano. Nepoznám Martina Spana. Martin Spano? Kto to je? Neznám Martina Spana. Tak, verím tomu, že po tejto... Téme dňa vás už bude poznať oveľa širší okruh ľudí. No ďakujem veľmi pekne aj za tú možnosť, že sme tú ukážku mohli takto našim divákom predstaviť. Čo bolo vašim skutočným cieľom, keď ste ju vytvárali? Ja sa zaoberám umelou inteligenciou už vyše 30 rokov. Najskôr to bolo hobby, neskôr som to vyštudoval a teraz školím a prednášam o umelej inteligencii a robím o svetu. No a to práve, o, to práve to slovo osveta, je to, čo, to, čo sú aj vlastne tieto moje aktivity. Pretože keď tú, keď tú umelú inteligenciu už tu máme, tak myslím si, že je spravodlivé, keď každý jeden slovák a Slovenka vie všetko o všetkých príležitostiach, ktorá, ktoré umelá inteligencia pre neho alebo ňu prináša, ale zároveň aj o, ná, pre, o nástrahách, ktoré to môže znamenať. Takže toto mal byť taký možno negatívny príklad alebo niečo, čo nám malo ukázať, čoho všetkého tá umelá inteligencia je schopná a teda pozor na to, lebo je schopná už teraz aj takýchto vecí. Je tam skryté aj tá fascinácia, aj to zdesenie. Pretože na jednej strane niekto nerád vystupuje na kamere, ale chce byť online. To znamená, vytvorí si zo seba virtuálneho avatára a ten avatar namiesto neho vystupuje online. To je tá pozitívna stránka. Tá negatívna je, keď niekto za vás, bez vášho súhlasu, vytvorí vášho virtuálneho avatara. Sme sa opýtať na náklady, koľko to stálo vytvorenie virtuálneho Viktora Vinceho? Tak televízia Markíza spolu s Viktorom Vincem natočili minútové video, ktoré som ja pomocou môjho know-how spracoval. Náklady síce nie sú zanedbateľné, ale na to, čo to dokáže, sú absolútne mizivé. No, len teraz je otázka a to si myslím, je tá podstata. Prečo by akcionári televízia teraz už ktorejkoľvek našej v tej zahorskej v Bystrici alebo hore na Kramárskom kopci, prečo by teraz akcionári si nemali povedať, no dobre, tak ja si teraz objednám 10 takých avatarov, veď je to lacnejšie. Ja predpokladám, že tie náklady neboli v státisícoch ani miliónoch. To znamená, porovnajme to, ja neviem, s ročným platom takého moderátora, asi by sa to vyplatilo tým, akcionárom? To sa nesmie, pretože vy potrebujete v prvom rade súhlas za povolenie od toho človeka. Z legislatívneho hľadiska by to bolo v rozpore v zákonom. Takže keď sa tí investori dohodnú, napríklad s vami, im to umožníte, bude to pre vás výhodné a pre nich tak v poriadku. V opačnom prípade sa to nesmie. No, len tam je potom otázka, Uh, tak dobre, nedohodnete sa s moderátormi, tak si vytvoríte umelého Elvisa Presliho, uh, Karola Duchoňa, uh, legendy, uh, ktoré sa už k tomu nebudú môcť nejakým spôsobom postaviť, no ale a ešte im aj dáte iné meno, bude jasné, že to je on. Viete, tam je tých možností už naozaj na tisíce. Nemôžete. Podob, Totiž to, totižto vy ako moderátor, vy nie ste len nejaká tá osoba, ktorá má určitú podobu, ale človek, ktorý má za sebou príbeh, u vás dokonca siaha až povedzme, k vášmu oteckovi. A vy, v podstate, ľudia vás sledujú nie preto, že ste nejaký bežný človek, ale že máte za sebou nejaký príbeh. To je vaša osobná značka, ktorú v rámci toho, tej podoby virtuálneho avatara môžete, ale nemusíte pre, predať. No dobre, tak povedzme teraz z druhej strany, že sa rozhodnem pre túto vec a nechám svoje virtuálne dvojča v podstate pôsobiť na miesto mňa a budem brať tantiemi, ja neviem, polovicu honoráru alebo niečo podobné, samozrejme zdaniť a tak ďalej, ale nepripadá vám to potom ako taký opačný dej toho známeho klasického románu o Dorianovi Grejovi, ktorý nechal starnúť svoj obraz, ale v skutočnosti starol on sám. To znamená, ja teraz čo, budem sedieť doma a budem sa pozerať na svoju virtuálnu realitu, ktorá bude väčšne mladá, väčne usmiatá, no ale aj na špagátikoch niekoho v pozadí, pretože bude rozprávať presne to, čo on chce, nie to, čo ja chcem. Zvláštna, zvláštna naozaj predstava. No nejde len o vás, ale ide aj o diváko, či to vôbec akceptujú. Hm. Či budú sieť toho virtuálneho pána Bielika. Alebo radšej toho skutočného. A nie, to je Osobne akcionárov? si myslím, že budú chcieť skôr vás. No Dobre, ale akcionár, viete, znižovanie nákladov a dokonca menej brptov, menej chýb, samozrejme u virtuálneho dvojčaťa, ktoré bude presne rozprávať to, čo mu niekto napíše. Známe ne výhody. Nepresvedčíte ma? Ľudia sú jedineční a výnimoční a nenahraditeľní. Nemyslím si, že to prejde. No dobre, tak poďme si to aspoň kategorizovať. Keď to bolo možné u Viktora Vinceho, bude to možné napríklad aj v publicistike. Viete si predstaviť takého moderátora pre diskusie, hádky, ktoré tu často máme, komentovanie niektorých vecí? Tam je to už o mnoho ťažšie, pretože vlastne ten moderátor spravodajstva má presne daný text, ktorý odmoderuje a je to v poriadku. Ale tie typy moderátorov, ktoré ste mi teraz povedali, oni musia reagovať. Technologicky by sa to dalo, ale skúsim to až o rok a potom sem prídem. Dobre. A ja som sa pri tejto téme tak dostal do svojho naozaj veľmi mladého veku, keď som mal tých 10-11 rokov. Neviem, či ste mali možnosť aj vy sledovať, tak ako my v Petržalke ORF, Rakúsku televíziu, kde chodil fantastický seriál. A práve túto tému mal ako takú kľúčovú. Poďme sa pozrieť na ukážku. B, C, D. E is for elephant. F G H I J K L M is for Max. That's me. N O P Q R S T is for Tommy. U V W X Y Z. So that's the alphabet, kids. Так кто-то была наозаи споменка э на виникаючий серіал, Max Headroom. bol o novinárovi, ktorý si proste niekde udrel hlavu a jeho virtuálne ego sa presunulo do online prostredia, kde sa spontánne zjavovalo vo vysielaní so všetkým tým, čo to potom obsahovali tie situácie. Bolo to často veľmi vtipné, no ale dobre, videli sme veľmi jasne, že na prvý pohľad by ste ho rozpoznali od bežného človeka. Je to jasný rukopis aj tých rokov a samozrejme aj tých možností, ktorých to bolo, ale a so všetkými tými chybami, ktoré ešte vtedy povedzme takáto aplikácia alebo takáto nejaká uh, uh, vec, ktorá takto vznikla, mohla mať. A vtedy predpokladám, že ten obraz reagoval podľa nejakých kľúčových slov alebo si vytváral teda tie mimiky vopred nahrané podľa nejakých kľúčových slov a takto asi nejako fungovalo. V čom sú tí dnešní avatári iní, dokonalejší oproti Maxovi hedrumovi. V súčasnosti už nemusíme sa zachytávať iba kľúčových slov. Máme tu jazykové modely, ktoré komplexne rozumejú jazyku a vedia nám odpovedať. Technológie za tých 85, nechci mi počítať, 30-40 rokov sa výrazne zlepšili vo viacerých smeroch, takže máme tu aj po, máme po vizuálnej, aj obsahovej stránke oveľa lepší zážitok. Takže tu ABC2 by už dnešný avatar povedal oveľa lepšie, ale možno nie s takým humorom, ako to urobil Max Hedron pred malou chvíľou. Vidíme. A už ste na to odpovedali. To znamená, ak by teraz došlo k situácii, že naozaj si televízie objednajú tých avatarov, boli by to povinné to divákom oznámiť, ak by si to diváci možno, a boli by tak dokonale, nevšimli, boli by televízie podľa súčasnej legislatívy. Máme to niekde napísané, že musíme toto ľuďom povedať? No, pokiaľ by nechceli skrachovať, tak podľa môjho skromného názoru neprávnika si myslím, že áno, musia, pretože to je vlastne obohacovanie sa na úkor iného. Takisto ako nemôžete nahrať pesničku, ktorá je podobná nejakej inej, nejakého známeho spevákovi a vydávať ju za bašu. No dobre, televízia sa dohodne s tým moderátorom, musia to povedať divákom, že sa dohodli. Predstavte si situáciu o 5 rokov. Videli ste rozdiel medzi Maxom Hedrumom z 85. a hm. vašim Viktorom Vincem. Čo bude o 5 rokov? Tu máme naozaj manko a preto je veľmi dôležité, a apelujem na zákonodarcov, aby sme čím skôr prijali určitú, určitú reguláciu, to znamená minimálne to, čo hovoríte vy, ak sa objaví generovaný syntetický obsah, aby to bolo divákom známe, aby neboli zámerne klamaní. Uh -huh. Takže tam ešte bude musieť či už Národná rada, možno ale aj Európsky parlament pristúpiť k vážnejším rozhodnutiam. Už teraz sa o tom vo veľkej miere diskutuje. Kde, na ktorej strane stojíte vy? Regulácia, voľný trh ešte ste mi povedali zákaz, to je druhý extrém. Okay. Zákaz nič nerieši, pretože by presunul tieto aktivity len do ilegality. Najlepšia je samozrejme rozumná, vhodná regulácia. Ale aj tam mám v podstate dobré správy. Ozývajú sa mi už vlastne politici, vlastne súčasní poslanci Národnej rady naprieč spektrom s výzvom na konzultáciu, takže pravdepodobne sa to už blíži aj na Slovensku. Uh, ono, uh, ľudia ako Žil Vern alebo tí, ktorí ho nasledovali v písaní science fiction literatúry, často sa ukázalo, že mali absolútnu pravdu vo veciach a dokázali predvídať tak, za takého možno považovať veľmajstra žánru pána Isaaca Asimova, ktorý svojou robohistóriou naozaj má veľmi podrobne zmapovaný možný vývoj a možné vzťahy medzi robotmi a ľuďmi. A teraz myslíme tých robotov inteligentných, schopných možno samostatne rozmýšľať. Tam to naozaj dospeje. Tam si dvaja roboti podajú ruku, uznajú navzájom svoju, uh, svoju autonómnosť a osobnosť. Konec koncov máme tu aj film Ja robot, ktorý to, mm -hmm. uh, ktorý to vyjadruje. A končí sa to naozaj tým, že uh, dokážu byť samostatní, dokážu absolútne... A, a, samostatne konať, rozmýšľať a tak ďalej. Ako ďaleko je k tomu technológia QStar, ktorá dokáže už v súčasnosti riešiť zložité matematické problémy, teda nejakým spôsobom generalizovať myšlienky a učiť sa z nich dokonca? Tak tie jazykové modely, ktoré tu máme v súčasnosti, tak tie pracujú na základe pravdepodobnosti. Oni si prečítali prakticky celý internet, všetky knižnice sveta a videli, že aké slovo sa hodí za akým slovom, aká veta sa hodí za akou vetou a na základe toho nám odpovedajú. Toto funguje v takých textoch, ale v matematiku to nefunguje. V matematike musíte chápať zadaniu, aby ste ho vyriešili. A práve tak Q-star údajne, to sú stále neoverené údaje, neoverené veci, že či to je naozaj pravda, údajne vie riešiť matematiku. Tým by sme sa výrazne posunuli smerom k inteligencii na ľudskej úrovni, ale aj tak sme ešte na míle ďaleko. No, znamená to teda to, že ten počítač dostane nejaké zadanie a teraz je otázka, že či mu porozumie. Tam je ten rozdiel medzi možnou definíciou už takej tej vyspelejšej umelej inteligencie, ktorú možno porovnávať s ľudskou a tej, kde naozaj len zadáme nejaké dáta do počítača, on nám ich okamžite vyhodí? Presne tie jazykové modely nám vlastne vôbec nerozumejú, uh -huh. ale tvária sa tak. Nič to nemení na, ich, na tom, aké sú užitočné, ale nerozumejú ničomu. Uh -huh. No dobre, a keď ale nebudeme vytvárať nejakého avatara, nebudeme vytvárať nejakú virtuálnu rádiu niekoho, normálne to bude jedna krabica, tak ako to s tými počítačmi naozaj je. A v nej teda bude uložený tento systém. Čo ho bude schopný? Tak nebude to jedna krabica, bude to skôr cloud tisícov, možno miliónov počítačov. Uh -huh že ho všetkého bude schopný, cieľom odvetvia umelej inteligencie je vytvoriť umelú inteligenciu na úrovni človeka. No, len viete, tam to nakoniec dopadlo v tom a Asimovovi tak a, a, preto tí roboti boli schopní si vytvoriť svoj nultý zákon, lebo tam boli tri robotické zákony, že dospeli k poznaniu, že to, čo nakodovali ľudia do nich o samých sebe, nezodpovedá skutočnosti že teda ľudia tam naprojektovali, že majú vždy hovoriť pravdu ako konať čestne a, a, tak ďalej a tak ďalej. Čo je v skutočnosti schopný len robot, keď mu to zadáte a bude to mať vo svojich príkazoch, bude to robiť vždy človek, samozrejme sa vždy prispôsobuje nejakej situácii. Tam to nakoniec, nakoniec zlyhalo. Nemáme my o sebe sami takú nejakú krásnu predstavu a nie je práve to rizikom, že tým robotom začneme rozprávať, aký sme a v skutočnosti taký nie sme? Jeden z dôvodov, prečo som tak fascinovaný pre umelú inteligenciu je, že predtým, ako akoraz dokážeme vytvoriť umelého človeka, budeme si musieť presne zodpovedať na otázky, ako čo to je vlastne vôbec je, znamená byť človekom. A čo vlastne chceme. My sami to nevieme. No. Uh, tak, toto by bola krásna akademická debata. Aspoň teda dúfam, že vy to tak beriete. od, od, od laika a priaznivca science fiction literatúry, ale... Žiaľ, musíme ísť aj do skutočnosti. Je to vojenský priemysel, ktorý samozrejme vždy generuje a chce mať tie najlepšie nápady, vie za ne strašne zaplatiť. No a umelá inteligencia sa už prejavuje aj vo vojenskom priemysle. Videli sme, z niektorých bojísk už sa dostávajú do nasadenia autonómne drony, ktoré mu len, ktorý len vypustíte a on si autonómne hľadá svoj cieľ. Ako takému autonómnemu dronovi vysvetlíte, že vy nie ste ten správny cieľ, alebo že sa tie chcete práve vtedy vzdať, keď na vás útočí? My v skutočnosti chceme múdru umelú inteligenciu a emotívnu umelú inteligenciu, empatickú umelú inteligenciu. My nechceme, aby umelá inteligencia vysperala, bola blbá v skutočnosti ako chladnička, ale aby mala v sebe, pokiaľ je to možné, zakodované určité nejaké princípy, aby bola v podstate naozaj taký človek, ktorý keď bude mať zabiť, tak bude nad tým premýšľať a nie iba to sleto spraví. No, uh, Isaac Asimov, keď mal tie tri robotické zákony, prvý z nich znel, že robot nesmie ubližiť človeku. Tak, to je veľmi do dobrý. Samozrejme, tieto zákony sú prežitkom, ale aspoň na čo sa ten Isaac Asimov snažil vytvoriť, Niž lepšieho sme za tých 10 ročí aj za 10 ročí my nevytvorili, takže pán Boh aj zaplať aj za to tak je to veľmajster žánru, dodnes málo kým prekonaný. Kde sa podľa vás nachádza teda hranica, za ktorú by sme tú umelú inteligenciu nemali pustiť? My sme ju už prekročili. Pred pár rokmi sa viedla diskusia o tom, že keď raz vytvoríme vyspelú umelú inteligenciu, nikdy ju nepripojme na internet a nikdy ju nenaučme manipulovať s človekom a nikdy ju nenaučme programovať. Čo sme prvé spravili s veľkými jazykovými modelmi? Pripojili sme ich na internet, na, vedia najlepšie programovať najlepšie a vedia si preštudovať celú psychológiu o tom, ako manipulovať s človekom na tom internete. Uh -huh. Ale aby sme nezostali, lebo pravdepodobne sa už blížime ku koncu našej diskusie, aby sme dali nejaký taký pozitívny odkaz, tak chcem povedať, že my vlastne nemáme inú možnosť, ako, ako ísť ďalej s vývojom umelej inteligencie, pretože technologicky stagnujúce civilizácie sú historicky nestabilné. No, teraz som asi znel ako Borbély. Čo to znamená, že jednoducho um, máme tu určité problémy, ktoré sme vytvorili, povedzme, klimatické zmeny, s ktorými si my, my už sami nevieme poradiť a potrebujeme viac inteligencie. A jedným z tých takých zdrojov je práve umelá inteligencia. No, tak uvidíme, ktorým smerom sa to celé vydá, či tým, ktorý je popísaný v science fiction literatúre alebo nejakým iným. Veľmi pekne vám ďakujem za vašu návštevu dnes v štúdiu televízie teatry. Ja ďakujem. nízke Preto už od pondelka čučorietky iba 3,29 a 250 gramov. Kuracie stehná bez kosti a kože kilogram len 3,99. Milka mliečna čokoláda iba 89 centov a persil prací gel 110 praní len 20 eur z Lidl Plus pri kúpe 1 plus 1 zadarmo. Vykrojte si sviatky plné výnimočných okamihov. Nazbierajte 5 nálepiek a vyberte si prémiový nôž Kunrikon so zľavou až do 83%. Lidl. Správna voľba. Dámy a páni, v druhej časti dnešnej relácie sa budeme rozprávať o zisteniach nášho verejného ochrancu práv ombudsmana, pána Dobrovodského, ktoré sa týkajú správy o tom, či sme mali alebo nemali právo odovzdať naše stíhačky MIG na Ukrajinu. Ja som veľmi rád, že v štúdiu Televízie Teatry môžem privítať odborníka na ústavné právo z právnickej fakulty Univerzity Komenského, pána Vincenta Bujňáka. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Pán Buňák, veľmi pekne ďakujem za to, že ste pozvanie prijali. Je to pomerne zložitá právnická téma, musíme oddeliť viacero vecí, ktoré sa jej týkajú alebo ktoré s ňou súvisia. Pre našich divákov ešte pripomeniem, že keďže sa to týka Jaroslava Nadia, sme ho dnes večer pozývali, žiaľ nebolo to možné, tak dúfam, že v niektoré z ďalších relácií už pán bývalý minister obrany naše pozvanie bude môcť akceptovať. No, Hovoríme teda o tom náleze verejného ochrancu práv, ktorý konštatuje, že bývalý minister obrany tým, že zatajil právnu analýzu k odovzdaniu MIGOV v Ukrajine, porušil ústavu. Akú váhu má takýto nález? Musíme povedať, že verejný ochranca práv je nezávislý ústavný orgán a to je hneď na začiatku veľmi dôležité zdôrazniť, pretože prvýkrát v tejto veci mal možnosť vyjadriť sa nezávislý ústavný orgán. Pretože ústava, keď kreuje orgány, tak ona iba niektorým ústavným orgánom priznáva vlastnosť nezávislosti, napríklad ústavnému súdu alebo tiež verejnému ochrancovi práv. A čo je zaujímavé, keď sa v minulosti Národná rada ešte v 90. rokoch snažila zákonom priznať nezávislosť prokuratúre, tak ústavný súd povedal, že to je v rozpore s ústavným. To je nález PLUS 1796, pretože povedal tam, kde si ústavodárca želal, aby tá vlastnosť nezávislosti bola zavedená v ústave, tak tam to uviedol a tam, kde si to neželal, tak to neuviedol a zákonodárca to tam nemôže dávať cez zákon bez zmeny ústavy. Takže verejný ochranca práv ako nezávislý ústavný orgán sa prvýkrát mal k tomu možnosť vyjadriť s tým, že v ústavnom systéme on funguje ako nezávislá autorita. On nemôže rušiť rozhodnutia orgánu verejnej moci, pričom on skúma na základe podnetu alebo z úradnej povinnosti, keď sa na ňo obráti napríklad fyzická osoba alebo právnická osoba, konanie alebo postup orgánu verejnej moci a či boli v danej veci porušené základné práva a slobody. A on tradične funguje v ústavnom systéme ako tá nezávislá autorita, ktorá je rešpektovaná a tam, kde je vysoká miera politickej kultúry, tak sa naozaj veľmi vážne pristupuje k zisteniam verejného ochrancu práv. To znamená čo? Že jeho stanovisko alebo zistenie je definitívne, nemôžno sa voči nemu odvolať, keďže je nezávislou inštitúciou? Presne tak, je definitívne. Už s jeho stanoviskom sa nedá robiť nič. S tým, že on nemôže teda rušiť to rozhodnutie, ale môže navrhnúť odporúčania v danej veci. A čo je zaujímavé, napríklad ani prokuratúra, ktorá je zaradená v tej istej hlave ústavy ako verejný ochranca práv, tak ani prokuratúra by v tejto veci nemohla zrušiť to rozhodnutie, pretože keď v rámci netrestného úseku prokuratúra alebo prokurátori vydávajú protesty alebo upozornenia, tak oni ešte nerušia tie konkrétne individuálne právne akty, ale oni potom, keď nevyhoviete protestu alebo upozorneniu prokurátora, tak potom to má za následok, že môže ten prokurátor podať voči, tej, voči tom rozhodnutiu správnu žalobu. Takže oni sú v tomto pomerne podobní, lebo ani verejný ochranca právne môže rušiť rozhodnutie toho orgánu verejnej moci. Poďme ku konkrétnej tejto veci. Ktoré práva stiažovateľa boli podľa ombudsmana porušené? Bolo porušené základné právo podľa článku 26 odsek 1 našej ústavy. To je právo na informácie. S tým, že ide o politické právo. Právo na informácie môžete obmedziť, ale keď ho chcete obmedziť, tak musíte splniť tzv. prísny test proporcionality. S tým, že verejný ochranca práv veľmi správne, a to je potrebné oceniť, zdôraznil dôležitosť toho práva na informácie v demokratickej spoločnosti, pretože jeho účelom je kontrola orgánu verejnej moci, aby verejnosť cítila, že nie je len akýmsi štatistom v danej veci, ale že môže naozaj sa pozrieť na konkrétne odôvodnenie a na konkrétne, povedzme, analýzy v tejto danej veci zo strany orgánu verejnej moci. Ono je to tam dosť zamotané, vytvoril sa tam taký labyrint informácií, kde na jednej strane minister dlhodobo tvrdil, že takú právnu analýzu má, že s ňou disponuje, že ju dokonca zverejní a myslím, že aj čiastočne zverejnil aspoň nejaké útržky. Na druhej strane potom na otázku ministerstva obrany alebo k ministerstvu obrany ministerstvo obrany odpoveda, že žiadnu takú analýzu nemá. Teraz vás poprosím ako chvíľku, nebuďte právnik ako občan, ako tomu rozumiete. Musíme sa pozrieť na ten celkový vývoj. Čiže ten celkový vývoj bol taký, že vo februári 2023, aj to aj verejný ochranca práv napísal do svojho stanoviska, tak pán minister obrany povedal, že má takúto právnu analýzu v listinej podobe a v nadväznosti na to sa občan, keď sa to dozvedel z médií, sa obrátil na ministerstvo obrany, aby mu sprístupnilo túto právnu analýzu. S tým, že podľa infozákona tam, tá, tam platí taký princíp, že čo nie je tajné, je verejné, že vo všeobecnosti majú byť tie informácie verejné a iba keď sú tu nejaké výnimky, tak vtedy sama obmedziť prístup k informáciám. A v nadväznosti na to ministerstvo obrany ako prvostupňový orgán rozhodlo v marci, že nesprístupňuje, pretože žiadna právna analýza neexistuje ani v listinnej podobe, ani v elektronickej podobe, a ani v žiadnej inej zaznamenanej podobe, s tým, že potom tento žiadateľ podal vo veci rozklad a rozhodoval práve pán minister obrany, ktorý v apríli potvrdil to rozhodnutie prvého stupňa a povedal áno ten istý argument, že neexistuje ani v listinej, ani v elektronickej podobe, čo teda nesedí s tým vyjadrením z februára o tom, že tá analýza existuje v podobe, čo konštatujem nielen teda ja, ale verejný ochranca práv predovšetkým ako nezávislý ústavný orgán. A potom to nedáva zmysel, pretože keď máte potom na tej sociálnej sieti zverejnenú tú právnu analýzu, ktorú teda on nazýva právnu analýzu pán minister obrany a to urobil v maji, že zverejnil na svojom v facebookovom konte tu ten dokument, tak je tu časovine súlad medzi tým, čo bolo napísané ako dátum vytvorenia tej analýzy. Tam je napísaný 14. marec, ale verejný ochranca práv poukazuje na to, že pozor, veď vo februári bolo povedané, že existuje tá analýza v listinej podobe. To znamená, že február, a keď máme potom 14. marec, tak buď sú tam dve právne analýzy, alebo potom medzi februárom do 14. marca neexistovala právna analýza. A verejný ochranca práv vychádza z toho, že tá právna analýza existovala, že mala žiadateľovi byť Čiže toto celé má slúžiť naozaj aj ako také ponaučenie pre iné orgány verejnej moci, že takýmto spôsobom nemôžete pristupovať k informáciám a k poskytovaniu informácií pre žiadateľov. Ja teraz rozmýšľam, že, že kto vlastne hovoril pravdu, či pán minister alebo jeho ministerstvo, či nejaká analýza naozaj existovala alebo či neexistovala. To samozrejme nie je otázka na vás, ale bude si tu musieť zodpovedať tí konkrétni. To znamená, toto zistenie ombudsmana môže k tomu viesť, že sa nakoniec dozvieme, ako to vôbec je, či existovala alebo či si toho pán naď vymyslel? Verejný ochranca práv napísal do svojho stanoviska, že odporúčil ministerstvu obrany, aby sprístupnilo tú právnu analýzu pre žiadateľa, pretože právne mu nesprístupnili nič, lebo to, že sa dalo niečo na sociálnu sieť, tak to nie je oficiálny akt toho orgánu verejnej moci. S tým, že tiež odporučil, aby sa preškolili zamestnanci ministerstva obrany vo veci slobodného prístupu k informáciám. A teraz ten stav je taký, že máme nové vedenie ministerstva obrany, ktoré zrejme bude mať na túto otázku iný názor. A oni budú vedieť skontrolovať, že kedy teda napríklad v registratúre majú záznam o tom, že nejaká právna analýza už existovala a budú môcť vyzústreti tomu odporúčaniu verejného chrancu práv. To je teda na ministerstve obrany, aby povedalo uh, odpoveď na túto otázku. Uh -huh. uh, no, uh, na druhej strane poznáme už ale aj vyše rozhodnutie vyšetrovateľa na vo veci samotného darovania stíhačiek. Tam padlo trestné oznámenie, trestné oznámenie, dnes už koaličných predstaviteľov vyhodnotil vyšetrovateľ ako neopodstatnené, akú váhu má toto konštatovanie, teraz pri všetkej úcte samozrejme ku každému policajtovi a vyšetrovateľovi, môže takúto zásadnú vec, lebo to je ústavnoprávna otázka, ktorá sa tam spomína, či vôbec tá vláda mala na to nárok, lebo nemala podporu parlamentu a tak ďalej, či to môže rozhodnúť vyšetrovateľ Náka. Vyšetrovateľ nerozhoduje o ústavnoprávnej otázke, ako ste aj veľmi správne povedali, ale on sa vyjadruje k tej trestnoprávnej otázke a k tomu, že či kompetenčne bolo možné takýmto spôsobom poskytnúť migy pre napadnutého suseda vo vojne s cieľom, aby sa mohol lepšie brániť, tak túto otázku vie z hľadiska posledného slova vyriešiť iba ústavný súd. Pretože ústavný súd aj v minulosti povedal, že on nemá monopol na výklad ústavy, ale on má posledné slovo. určité, inter... určité otázky môžu byť prenechané na interakciu tých dotknutých ústavných orgánov, ale on má v tej danej veci posledné slovo. A verejný ochranca práv on ani nemohol riešiť otázku kompetenčnú, pretože ústava mu stanovuje jeho mandát jednoznačne. On rozhoduje o tom, že či tie orgány verejnej moci, ktoré sú v danej veci príslušné, či svojim postupom alebo rozhodovaním porušili základné práva slobody, fyzicky a slobody fyzických a právnických osôb. Čiže on je zriadený na ochranu základných práv a slobod. To znamená, toto jeho konštatovanie alebo zistenie neotvorí automaticky aj tú zásadnú otázku tejto veci, či teda tá vláda mala alebo nemala na to nárok. Toto jeho zistenie má obrovský potenciál prispieť k tomu, aby sa táto otázka skontrolovala. Pretože... Keď rozhodujete v takejto zásadnej otázke a nemáte plný rozsah právomoci ako odvolaná vláda, pretože to sa stalo na začiatku roka, tak na to, aby ste vysvetlili, že môžete takéto niečo urobiť a že nekonáte nad rámec svojich právomoci, tak potrebujete to zdôvodniť. A tým, že to nebolo zdôvodnené riadnym spôsobom, pretože v tom období ani žiadna právna analýza nebola verejnosti poskytnutá, tak naozaj aj významné osobnosti z hľadiska slovenského ústavného práva konštatovali, že bola porušená ústava. Nehovoril som to teda iba ja, ale napríklad pán profesor Tomáš Lalik alebo pán docent Radoslav Procházka vychádzali z toho, že keď máte v ústave napísané, že na platnosť medzinárodných zmluv vojenskej povahy sa pred ich ratifikáciou vyžaduje súhlas Národnej rady, takže v danej veci išlo o medzinárodnú zmluvu vojenskej povahy. Čiže v vtedy mala práve tá analýza slúžiť na to, aby poslúžila ako protiargument proti tomu, čo, čo zniesli napríklad tí moji ctení kolegovia, rovnako aj argumentáciu, ktorú som si dovolil vysloviť ja. A Základom v demokratickom a právnom štáte je rozhodovanie z hľadiska komunikácie. To znamená, že máte komunikovať s občanmi, máte komunikovať a prostredníctvom argumentov vysvetľovať svoje kroky, pretože takto funguje demokratický a právny štát 21. storočia a takto sa buduje potom dôvera k inštitúciám. Teraz prosím, myslím to v dobrom, neúraste sa. Ak sa na to pozrie občan, tiež asi príde k rovnakému záveru, pretože je veľa takých občanov, ktorí si žiadali o štátny majetok. Pretože sa napríklad pozemok vo vlastníctve štátu nachádza pod ich domom alebo žiadali, aby sa nejakým spôsobom im pridelili pozemky neznámych vlastníkov, ktoré spravuje pozemkový fond alebo pozemkový úrad, pretože nejakým spôsobom blokujú ich cesty, kazia im život a tak ďalej. Odpovede je vždy rovnaká. Chcete niečo od štátu, musí byť alebo znalecký posudok, alebo nejakým spôsobom výberové konanie, alebo teda nejaké konanie, kde sa urobí aukcia a rozhoduje vyššia cena, ale nikdy nie zadarmo. Tak ako to bolo v prípade našich stíhačiek, ktoré sme odozdali Ukrajine. Ono to naozaj asi nefunguje, takže si sadne teraz akýkoľvek a ktorýkoľvek povedzme, počet 16 ľudí, ako to máme vo vláde a rozhodne o darovaní nášho spoločného štátneho majetku. Na konci dňa musíme povedať, že určite toto nie je vina Ukrajiny, pretože ja som to aj opakovane hovoril, že ako občan, môj občanský postoj bol jednoznačný, že ja si uvedomujem, že keď sa bude v Európe môcť zmeniť hranica na základe vojenskej agresie, takže prví, ktorí budú mať s týmto problém, sú menšie štáty, ktoré majú väčší, väčších susedov a to sme práve my. Čiže môj občanský postoj bol veľmi jednoznačný, ale ja nemôžem občanský postoj dávať do výkladu ústavy, pretože ústava sa má vykladať cez rozhodnutia ústavného súdu, cez právnu doktrínu a strehy právnej doktríny, čiže cez štandardnú argumentáciu, ale nemôžem tam tlačiť občanský postoj. Čiže a, toto bola hlavne na našich orgánoch, aby sme to urobili takým spôsobom, ktorý bude v súlade s našou ústavou a naozaj tam nemohol platiť ten argument, že väčšie dobro alebo že morálka je nad právom, pretože napríklad pán docent Marek Káčer veľmi pekne zdôraznil, že tá téza morálka je nad právo je veľmi lákavá len vtedy, keď sa zhodujeme s tými, ktorí aktuálne vládnu a ktorí majú rovnaké možno morálne hodnoty, ako máme my, ale už nie je taká lákava v situácii, keď teraz tí druhí, alebo tí, s ktorými sa nestotožňujeme, tak oni zrazu majú iné morálne hodnoty a tiež budú presadzovať potom ten argument, že morálka je nad právo. Vtedy si uvedomíme, že čo nás spoločne spája, je práve ten právny poriadok a preto sa majú tieto veci riešiť prostredníctvom práva. No, predsa len tam boli nejaké záchvevy, také nejaké právnej obhajoby alebo zdôvodnenia týchto krokov. Pri obhajobe svojho konania Eduard Heger aj Jaroslav Naď sa odvolávali napríklad na medzinárodnú zmluvu, ktorá ruší ustanovenia zákona o narábaní s majetkom štátov. Na no, naozaj takáto medzinárodná zmluva medzi Ukrajinou a Slovenskom existuje. Je tam taký nejaký paragraf a je to napísané aj v zákone o spravovaní alebo o narábaní so štátnym majetkom, že teda ak tam je takáto medzinárodná zmluva, tak áno, môže sa to zrušiť, lenže tá medzinárodná zmluva nie je zverejnená. Nevieme si to teda porovnať, čo v nej je napísané a čo v nej nie je. To bol ten prvý bod, ktorým sa obhajovali. Potom sa obhajovali chartou OSN, podľa ktorej môžeme pomáhať napadnutej krajine. To tam jasne napísané v niektorých z tých článkov je. Ak sa agresor prejaví, tak my tomu napadnutému môžeme pomáhať a nie sme nejakým spôsobom za to sankcionovateľní. No a potom je tu ešte taká viac menej asi ako to nazvať, píkoška tomu, kedy si hovorili, možno právna, keď sa Eduard Heger 13.4.2022 odvoral na mravný zákon. Ja som ho teda v našej legislatíve nenašiel. Čo z toho považujete vy za relevantné? My musíme považovať za relevantné predovšetkým to, čo je v našej ústave. Pretože ústava to je deľba moci v ochrany práv jednotlivca. A keď sa naša ústava bude porušovať, keď sa pravidla deľby moci budú porušovať, tak to skôr či neskôr povede k tomu, že sa budú aj obmedzovať a porušovať základné práva a slobody. A keď naša ústava hovorí, že na platnosť medzinárodnej zmluvy vojenskej povahy potrebujete predchádzajúci súhlas Národnej rady a ten súhlas ani nebol, nebola tá možnosť pre Národnú radu, aby sa k tomu vyjadrila, pretože vláda vtedy nič nepredložila na rokovanie národnej Rady a nebolo to vysvetlené, pretože tá právna analýza vôbec nebola zverejnená, tak potom dochádza k tomuto závažnému ústavnoprávnemu problému a to, čo teraz máme na stole, že verejný ochranca práv konštatoval porušenie ústavy, konkrétne základného práva na informácie, tak od toho by sme sa mohli odraziť konkrétne pri článku 125a našej ústavy, pretože celá táto záležitosť by mala vyústiť do toho, aby sme sa opýtali sami seba, dá sa toto ešte vyriešiť na ústavnom súde, máme nejaké konanie, kde by sme mohli ústavný súd vyzvať, aby skontroloval tú celú záležitosť. A práve tam sa dostávame do takého, do takého labyrintu, ale musím ho vysvetliť. V článku 125a našej ústavy je napísané, že máme tu konanie o súlade dojednaných medzinárodných zmluv s ústavou. Čiže inými slovami dá sa skontrolovať dojednaná medzinárodná zmluva a je súlad s ústavou. Pričom ale môžete to nechať skontrolovať ústavný súd iba na návrh oprávneného subjektu a to je hlava štátu alebo vláda a v tom čase žiadny z oprávnených subjektov nevyužil svoje návrhové oprávnenie. A môžete to urobiť do momentu, kým tá medzinárodná zmluva nie je predložená na rokovanie Národnej rady. A tu práve tá medzinárodná zmluva, ak je medzinárodnú zmluvu vojenskej povahy, tak ona nebola predložená na rokovanie Národnej rady. Čiže procesne ten postup nebol dodržaný. A teraz rovnako ako ústavný súd si vyhradil v rámci konania o súlade právnych predpisov, že môže rozhodovať aj o procesných vadách legislatívneho procesu a môže výnimočne rozhodnúť aj o tom, že zákon je protiústavný z dôvodu tých procesných vád, tak vidím tam rovnakú možnosť pre ústavný súd na návrh oprávneného subjektu v konaní podľa článku 125a, aby sa aj k procesným vadám tohto procesu pri rokovaní o tejto medzinárodnej zmluve. A máme tu teda ten veľmi dôležitý moment, že je tu vláda, ktorá je už iná a táto vláda má rovnako návrhové oprávnenie a môže ho využiť. Tak uvidíme, či to využije, či už nová vláda, alebo pani prezidentka, možno na základe týchto informácií, ktoré ste nám momentálne dali, ono porušenie ústavy, to znie tak seriózne. Je tam aj nejaká sankcia za to? Štandardne, keď máte porušenie ústavy, tak do úvahy prichádzajú tie ústavnoprávne sankcie, keď ste ešte pri moci v podobe vyslovenia nedôvery zo strany parlamentu. Len tu sme boli v situácii, keď už parlament predtým vyslovil vláde nedôveru, čiže to ani nebolo možné uskutočniť. Máme tu ešte ústavný zákon o ochrane verejného záujmu, ktorý hovorí o tom, že keď verejný funkcionár v článku 4, keď verejný funkcionár uprednostní osobný záujem pred verejným, tak sú tam určité sankcie, len ten ústavný zákon sa dá použiť len vtedy, keď ten verejný funkcionár ešte vykonáva tú verejnú funkciu, čiže nie po jej skončení štandardne. A potom tie ďalšie nástroje, ktoré v právnom poriadku existujú, tak to by hlavne mali zodpovedať kolegovia z katedry trestného práva, lebo tak ako sa každý venuje tomu, v čom je doma, v čom je odborník, tak ja sa celý život venujem ústavnému právu a nerád by som preto išiel do kategórie trestného práva, lebo mám síce z toho štátnicu, ale nech sa k tomu vyjadria kolegovia z katedry trestného práva. Dobre, ale práva. tieto ústavné zistenia môžu tam až viesť? Uh, Nebolo by to prekvapivé, podľa mňa, kvôli tomu, že keď sa pozrieme na Infozákon, tak každý, kto sa venuje Infozákonu, mu je dobre známe meno Peter Wilfling, to je doktor Peter Wilfling, ktorý je autorom komentára k zákonu o slobodnom prístupe k informáciám. A on, keď rozprávame teraz vo všeobecnosti, tak v tej publikácii sa zmienuje aj o rôznej, rôznych formách zodpovednosti za porušenie Infozákona. Čiže každý, kto si chce to nájsť, je to voľne prístupné na internete, čiže komentár k zákonu o slobodnom prístupe k informáciám, vie si tam nájsť prípady zodpovednosti za porušenie infozákona. Vynikajúci tip s pánom Winflingom sme dlhšie nemali kontakt. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Buňák, za to, že ste si našli čas pre našich divákov takto komplexne vysvetlili túto tému. No uvidíme, čo sa bude diať v tejto záležitosti ďalej. Budem veľmi rád, keď budete opäť našim hostom. Ďakujem za pozvanie a želám pekný večer. Pekný večer. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas. Budem sa na vás tešiť opäť zajtra. Dovidenia.